4. jún so svätým Pátrom Piom. Môj Bože, zbludil som a stratil som ťa. Nájdem ťa ešte niekedy, alebo som ťa stratil navždy. A zda si ma odsudil na to, aby som večne žil ďaleko od tvojej tváre. Oče môj, zo všetkých síl sa snažím preniknúť tajomstvo tohto môjho temného žalára, ale je pre mňa veľmi ťažké napredovať cez ponurú tmu týchto hustých temnot, cez výchricu a hrozné súženia zo strany nepriateľa, ktorý chce túto búrku zneužiť na to, aby mi spôsobil pád a definitívne nado mnou zvíťazil. Hľadám Boha, ale kde ho nájdem? Rozptýlila sa vo mne každá predstava Boha ako pána, stvoriteľa, lásky a života. Celý mi unikol a ja, úbožiak, som sa stratil v hustom mraku najčernejšej temnoty, darmo si vybavujúc svoje nesúrodé spomienky na stratenú lásku, takže už nedokážem milovať. Och, moje najvyššie dobro, kde ťa len nájdem? Stratil som ťa a nedokážem ťa už nájsť, pretože si s úľubou prijal moje úplné obetovanie seba samého, ktoré som ti predložil. Vzal si si všetko, čo som ti ponúkol, naozaj všetko, a teraz to držíš vo svojom zvrchovanom vlastníctve. Zverujem sa do tvojich rúk, dúfam v tvoju ochranu a bez akéhokoľvek odporu sa nechávam unášať prúdom mučivej riavy lásky. List zo 4. júna 1918, adresovaný Pátrovi Benedettovi da San Marco in Lamis, korespondencia zväzok 1, strana 1026. Amen.